tá situácia je ozaj kritická. To dostávame dennodenne dotazy od obyvateľov nielen mesta Pezinok, ale aj okolitých obcí a miest, ktorí cestujú či už ráno do Bratislavy alebo po obede z Bratislavy. Situácia je taká, že naši poslanci za okres Pezinok vo vyššom územnom celku, ako je aj pán primátor, tvrdo bojujú za presadenie tohoto obchvatu okolo Pezinka. Sú tam nejaké alternatívy, ktoré zatiaľ ešte nie je ani jedna stanovená definitívna. Mali sme nedávno aj rokovania v súvislosti s projektovou organizáciou, ktorá vytyčuje trasu, lebo nastal tam jeden malý problém, kde trasa zasahuje do viníc, do registrovaných viníc, čo sa prejavilo trošku problémom, ale ja predpokladám, že ten obchvat minimálne, ja to tak optimisticky rátam, do konca budúceho volebného obdobia by sa mal začať realizovať.